Cigel je podhorská obec, malá krásna podhorská obec, kde sa končí cesta a tam, kde sa končí cesta, stadiaľ sa už aj čert obráti. Verím, že z obce Cigel sa čert neobráti, ale zostane v obci a my ho trochu polúčtíme. No uznajte, v kom by sa po takomto konštatovaní neprebudila zvedavosť. Rozhodli sme sa zachytiť život v Cígli, ktorý naozaj pulzuje rýchlo a pestro. Vybrali sme sa za obyvateľmi malebnej obce, ktorá sa nachádza na Hornej Nitre v okrese Prievidza na severozápadnom úpetí pohoria Vtáčnik. Veľkú radosť v Cígli robí neustále rastúci počet obyvateľov. Pred 10 rokmi to nebola ani 1000. V súčasnosti ich tu žije vyše 1150. Je to dôkaz, že dedina sa rozvíja a ľudia tu radi bývajú. Na obecnom úrade v Cigli so starostom Štefanom Jartanom stojíme pred, a to je aj mapa, aj územný plán obce Cigel, ale poďme bližšie, pán starosta, aby som to videla trošku. Toto pred nami na mape je vaša obec. Kde sa nachádzame? Ukážte mi. Obecný úrad spolu s kultúrnym domom je vlastne v hornej časti obce. Tu na obec je trošku taká roztiahnutejšia. V dolnej časti máme štadión a potom v strede vlastne obce by sme mohli nazvať, že to je stred obce, kde je obchod a pohostinstvo a potom samozrejme bytové jednotky, to sú nové bytovky, ktoré sme odozdali v roku 2005 a 2007. Potom je tam základná škola spolu s materskou školou a tiež vybudované viacúčelové športové ihrisko. Takže ten stred obce, tam sa asi najviac tak zgrupujú ľudia. A potom tej hornej časti je taká novšia výstavba nových dvoch takých ulic. Ešte vrátim sa, v strede máme samozrejme aj kostol. Ten je na takom vršku. Pán starosta, ale ja mám pocit, že celá obec je na vršku, pretože keď sme prichádzali k vám do obce od Novák, tak sme išli dlho do kopca. Tu v obci majú asi ľudia inú kondíciu, ako máme my. Máte pravdu, my sme koncová obec vlastne pod úpetím pohoria Vtáčnik. Od nás už potom sa nedostať jedine teda polnými cestami do iných obcí. No a občania sú zvyknutí, áno, samozrejme, žije tu aj tá staršia generácia, čo zažila ešte také veci, že robili na poľnohospodárstve, väčšinou boli poľnohospodári, že si obrábali svoje políčka a samozrejme, že chodili kosiť, tedy sa kosievalo ešte ručne, hrabace, no a tak, aby si takýmto spôsobom zarábali na živobytie. V tej hornej časti tam vlastne máme novú výstavu. Je tam nová 16-bytová jednotka, ktorú sme odozdali pred týždňom a budujeme tam novú individuálnu bytovú výstavbu, kde vlastne sa stavia v súčasnosti 21 rodinných domov a vlastne túto časť nazývame Novým Ciglom. No, je tam krásne prostredie, je to v horskom prostredí a keď tam pôjdeme, tak to vlastne uvidíte. A budem rád, ak pôjdeme pozrieť aj zasnežovací systém. Teraz síce v lete nezasnežujeme, čo je logické, to je jasné, a máme tam aj vodnú nádrž, takže budem rád, keď sa pôjdeme pozrieť aj tam. Históriu obce Cígla má v malíčku Vincent Chrebet, miestny učiteľ, už momentálne na dôchodku. Hneď za obecným úradom sa nachádza malé miestne dedinské múzeum. My teraz práve do tohto múzea aj s pánom Chrebetom vstupujeme. Na fasáde a priečeli tohto múzea je erb obce Cígel a zároveň nápis Izba revolučných tradícií. Nech sa páči. Rozsvietili sme si svetlo. 3 veľké miestnosti, po stenách, nástenky s fotografiami. Toto múzeum vzniklo v roku 1975. Ten má veľmi bohatú tradíciu. Ale najväčší podnet bol, keď v roku 1945, 13. januára, vyše 1000 Nemcov a gardistov obsadilo Cigel. Pán starosta, vy ste mi hovorili, že tento pamätník Slovenskému národnému povstaniu je národná pamiatka? Áno, vlastne stojíme pred ňou v tomto parčíku krásnom, kde sú vysadené lipy a je to národná kultúrna pamiatka. Je to pamätník, ktorý bol postavený obetiam aj prvej svetovej vojny, aj druhej svetovej vojny. Za tým parkom tečie potok Ciglianka? Áno, to je potok Ciglianka, ale ak si všimnete a keď sa pôjdeme bližšie pozrieť, tam veľa vody nejde, pretože viete, naša obec je banícka obec a súvisí to samozrejme s baňou Cigel.
pretože je tu narušený hydrologický režim. Náš chotár je poddolovaný a preto aj tej vody máme v tom potoku menej. Tie vody vsakujú vlastne do tých starín, do bane. My musíme vlastne dočerpávať do potoka čerpadlami z bane tú vodu, aby sme tu na povrchu mali, aby vlastne obec takýmto spôsobom aspoň trošku tej vody mala v potoku. Baňa v Cigli funguje už iba na jednom porube. Áno, baňa Cigiel vlastne, ktorá fungovala od roku 1962 a je to vlastne najmladšia baňa na hnedé uhlie v obci v našom štáte. Nastal tam útlm po roku 1990 a funguje už len jeden porúb. My sme z Rádia Regina, predstavujeme obec Cigel našim poslucháčom. Volám sa Rovňaník, Vladislav. Ako sa vám tu žije v Cigli? Dobre, preto som sa prisťahoval sem. A kde ste žili predtým? V Štúrove. Teda na celom Slovensku, lebo toto je 7. miesto, kde bývam. Čo vás tu najviac láka v Cigli? Ja som pôvodom horál, teraz z Oravy, tak ma to na dôchodok ťahalo zase naspäť do hor. A keďže manželka je tu na vedľa z dediny pôvodne, tak sme chodili a hľadali, kde nájdeme dom. Je tu v okolí krásna príroda, možno aj to zavážilo pri vašom rozhodovaní. Je tu nádherne, no. Chodievate do prírody len tak sa poprechádzať, alebo prípadne na poľovačky? Nie som polovník, ale na hryby, alebo aj tak len normálne chodíme. Máme psíka, potrebujeme poznať okolie. A už to vychádza tak, že sme tu 5 rokov a že niektoré miesta lepšie poznáme ako domáci. No som Jano Miartan z Cigla, z obchodu idem. Čo ste si dobre nakúpili? Pivo som si dal, od Smadu. Však je veľmi horúco dnes, tak sa musíte občerstviť. Ako sa vám tu žije? Ja som inak bol dolniakom. Ja som inak rodák z Cigla. My sme bývali kaplne, my tam boli vyše 20 rokov. Otec sa robil ako na tých majetkách. A v Cigli je lepšie ako v Kaplnej? Ale mne sa ľubí aj tu, už som zvykom, že som tu, aj som z vojny prišiel. Tak už ste tu desiatky rokov. No a keď som prišiel z vojny, tak sme išli hneď so ženou sem. Lebo mama tam ešte ostali 2 roky s otcom, tak nás vyhnali, mali dom postavený hen tam, než 2 roky tam boli. My sme tam chodili ako na návštevy, vieš, každý mesiac, ako kedy nám to vyšlo. Tak Poviete? Pekná obec, veľmi pekná obec. Či už Veliek napríklad, alebo to Ticho, takto mimo Prievidze, no. Ja to veľmi taká podhorská, krásna obec. Môžu prežiť svoje voľné chvíle, cigľania. Čo všetko tu majú k dispozícii? Tak viete, máme veľkú horu, náš chotár je 1733 hektárov, ale to len hovorím, pretože najlepší oddych je asi skutočne v hore. Máme 2 zariadenia, ktoré sú vlastne v územnom pláne ako chatové oblasti. Jedna je na lyžiarskom vleku a druhá je v lokalite Uhlište, kde je asi 45 chát, takže môžu skutočne relaxovať tam. No a potom, čo sa týka obcí, napríklad niektorí si neodpustia v nedeľu futbal a futbalové zápasy sú tu ozaj zaujímavé. Teraz naša obec hrá veľmi dobre, takže môžu sa odreagovať aj týmto spôsobom. No a potom si myslím, že hlavne je to tá príroda. Prídu si na svoje počas sezóny napríklad aj hubári? Áno, aj hubári. A máme tu aj takých vychýrených hubárov, ktorí, ako sa povie, že nájdú hríby aj tam, kde nerastú. Jednoducho, že prinesú. Samozrejme, tí skalní hríbari už vedia, že kde ich majú nájsť. A je to tiež taký relax aj pre nich. Môžete sa nám najskôr predstaviť? Prochádzka Štefan. Vy ste vraj vychýrený hubár. Je to tak? Vychýrený tak ako nie, no ale pozná hryby. Čo tu všetko rastie? Ľubáky, pôvabnice, bedle, hajdačky, ako kuriatka, všetko možné, no. Ako často chodíte do lesa? Už ako kedy, niekedy každý deň, skoro týždni a niekedy 3-4 dní, podľa počasia. A keď sa zadarí a je dobrá úroda, čo s tými hríbami potom robíte? To väčšinou rozdávam. Niečo si ja nechám na sušenie, niečo deťom a väčšinou rozdávam. Tak majú radosť aj susedia. To majú a ja mám tiež radosť, sa prejdem, pobieham. Tak všetko dobré, nech sa vám darí. Ďakujem.